Okay, welke pop is Primata? Dnešného gala večera. Vlado! Yes, Vladimír Slavík postupuje ďalej. A my už voláme ďalších borcov. Jakub Tomáš, červená strana. Oliver Ženatý, modrá strana. A dozvedel som sa, že tu máme českého reprezentanta, takže určite to bude stať za to. Držíme vám chalani palce, poďme na to! Prvé minikolo štvrtého zápasu dnešného gala večera. Slovensko versus Česká republika. Kľudne vyťahnite aj nejaké hokejové slovenské pokriky, prečo nie? Pekné, pekné, pekné. Pri tom druhom kole vás poprosím takisto pozbudzovať obidvoch borcov, jak českého, tak slovenského borca. Nedarujú si nič, je to vidieť. A na doplnenie vidno aj krásne techniky tej bomby. Poďme na druhý minifight tohto kola. Jakub Tomáš proti Oliverovi Ženatíkovi. Ďakujem!
OK, musíme upraviť. Trošku pílej, tak to má byť. Veľký poples pre obidvoch borcov, zatleskajte im, dávajú do seba všetko. Nádherné to výkony, naozaj nádherné výkony. Pekne. Je tam cítiť tá rivalita. Áno, toto je nádherný, nádherný zápas. Ďakujem.
A ľudia, opäť nezabúdate ruky a pískať a všetko, hej? Tie náboje, vidíte sami, že pokiaľ pozbudzujete, tak ten fight má naozaj svoj náboj, svoju atmosféru. Srbský borec v ľavom rohu, slovenský, teda v pravom rohu z mojej strany a v ľavom rohu v červenom Slovák. Takže uvidíme, čo to bude. Vyzerá to naozaj super medzi Davidom a Goliášom. Podporky! Pekný začiatok. Je to tak, tá váha